Každý rok treba robiť takú rekapituláciu, takže zoberme si šálku kávy, napíme sa, ináč na zdravie páni, a poďme si robiť takú rekapituláciu tohto roku. Nebudem tu hovoriť o tom, čo všetko sme dosiahli a čo sme nedosiahli, ale poviem ti niečo úplne iné, lebo veľakrát sa stretávam s tým názorom, že mi každý povie, že Peťo, však ty si ambasádor Fomeju, ty si ambasádor Canonu, zdieľaš kanceláriu s Mišom Barokom, nemusíš byť osvietený. Na teba spočinul pohľad Miša Baroka. Áno, aj na nás, slávnych, na ktorých spočinul jeho pohľad, aj my si v každom roku, každým dni, v každom čase musíme prejsť nejakými výzvami. A tento rok bol naozaj plný zmien. Takže som sa ti rozhodol tak zhrnúť, že výzvy, ktorým som musel čeliť. Hneď ako prvá výzva bolo nájdenie vlastného štúdia. Ako si už všimol, nielen, že mám teda kanceláriu s Miškom Barokom, krásne zariadenú, polepenú tapetami, úplne, že tip-top tutti frutti, tak máme vlastné štúdio. S Mišom a ešte s jedným kamošom sme si otvorili vlastné štúdio v Bratislave. Linky dávam ináč do popisu, kebyže náhodou hľadaš tutti frutti obrovské štúdio na akúkoľvek produkciu. Máme ho pre teba k dispozícii proste. A to bola prvá najväčšia výzva. Po x rokoch som sa rozhodol, že naozaj mi chýbalo vlastné fotenie, chýbali mi vlastné projekty a chýbal mi vlastný priestor. Takže po 6 rokoch som sa rozhodol, že teda spoluprácu s Akvetečkom samozrejme udržujem ďalej, ale ja som mal kanceláriu u nich a rozhodol som sa, že potrebujem aj vlastný priestor na vlastné projekty a vlastne aj vlastné štúdio. A keď už si platím štúdio, tak už zaplatiť si aj vlastnú kanceláriu priamo v štúdiu prišlo ako najlogickejšia vec. Zároveň to zahralo do kariet, že Akvetečko sa rozhodlo presťahovať sa, takže už ich nájdeš na novej adrese. A preto som sa rozhodol toto. Čiže to bola prvá výzva. Pripraviť si vlastné štúdio. Ináč samozrejme, spolupráca s Akvetečkom zatiaľ pokračuje, takže recenzie môžeš nájsť na magazíne. A ja sa venujem teda momentálne takýmto vlogíkom. Najväčšia výzva pre nás bolo postaviť toto štúdio, lebo určite vieš, že nájsť v dnešnej dobe niekoho, kto vie manuálne pracovať, je náročné. Napríklad ja som skoro prišiel o všetky prsty, lebo proste neviem s tým robiť. Mišo sa 4-krát dorezal, potom sme museli zobrať nožík, urezávatka, že Mišo mohol už iba skrutkovať a prenášať veci. Rezať nesmiel nič, lebo väčšinou chytil vlastné prsty. Ale to bola pre nás najväčšia výzva. My sme mali obrovské šťastie, že počas prvých mesiacov, keď sme začali vo februári a v marci stavať toto štúdio, tak bol ešte stále lockdown. Znie to tak divne po tom roku, že teraz to není, ale že bol lockdown. Čiže my sme pracovať nemohli, lebo však samozrejme, ako sa stretneš s ľuďmi v lockdowne. Tak sme každý deň chodili do štúdia, sami sme tu prenašali sadrokartony, stavali stenu, vystavali obrovské pozadie, nekonečný Fabion proste s takými grandióznymi rozmermi, že normálne tam môžeš fotiť vlastne celú postavu na 400 mm ohnisko. Možno aj na krope by si to ešte dal. Toto bola najväčšia výzva asi tohto roku. Vystavať naše vlastné štúdio a zariadiť ho tak, aby bolo plne funkčné. Stalo nás to obrovské množstvo peňazí, obrovské množstvo času, energie, zničených chrbtov, dorezaných prstov a všetkého možného. Čiže výzva číslo 1 bolo vystavanie vlastného štúdia. Výzva číslo 2 tento rok, asi najväčšia, taká, ináč ono to je dosť chronologicky, ale ja si poviem, že tretia najväčšia, bolo vytvorenie nového masterclassu. Určite si už zachytil v týchto videách, že spolu s Miškom Barokom, Majom Trizuliakom a Igorom Slovakom sme spustili vlastný portál, kde ťa vyučujeme. To znamená, ukazujeme ti to, ako pracovať s bleskom, ako pracovať s fotoaparátom, ako svietiť, ako robiť s videom, ako robiť postprodukciu. Opäť raz dole v linku, v popise, budeš mať, že aha, pozri, tu je Lens Brothers. To je portál, kde vlastne my predtočíme videa, vytvoríme celú schému, vytvoríme si scénár, dáme to skontrolovať, natočíme to a ty si to potom stiahneš sebe do počítaču, aby si vedel postupne ísť po kapitolách, čo ťa trápi a čo ťa neminie, aby si to vedel vždy vyskúšať, pauznúť, pretočiť, opäť raz vyskúšať. Čiže, toto bola naša najväčšia výzva a mali sme pripravený scénar na systémový blesk. To je scénar, ktorý som robil skoro rok a pol. Držal som si ho zadu v hlave, postupne som to spisoval
Až tento rok sme si povedali v lete, že poďme do toho, finišneme to a pripravíme pre teba obrovský masterclass, ktorý ťa prevedie tým, ako pracovať so systémovým bleskom. Lebo všeobecne som si tak všimol aj na workshopoch, aj na všetkých ľudí, ktorí sa nás pýtajú, ktorí mi píšu, že najväčší problém máme stále s tým systémakom. Takže mám pre teba 3 hodiny a 5 minút masterclass, ktorý ťa prevedie od úplných začiatkov práce so systémakom až úplne po koniec. Výzva číslo 3, asi druhá najväčšia tento rok, prišla začiatkom novembra. Mne sa bohužiaľ podarilo si začiatkom novembra roztrhať rameno. Teda nie je úplne roztrhať, hej, nevisí mi to takto rameno, že iba planda visí na koži. Natrhal som si tam 3 šlachy. Našťastie Bohu vďaka sú iba natrhnuté. A napriek tomu som týždeň chodil ako Tyrannosaurus Rex. Mali by ste vidieť Miša, ako sa mi to smial v kancelárii, keď som ľavou rukou nevedel ani pohnúť, že som by sa takto musel držať. A takto som chodil ako taký Tyrannosaurik. Strašne sa mi na tom smial. Ale zároveň mi vždycky pomohol, že ja ti podám ten foťak. Nemusíš ísť dole zo stoličky, ja ti ho podám. A to bola asi najväčšia výzva, že skoro 2 mesiace som chodil raz do týždňa k fyzioterapeutke, mi to dal do poriadku, non-stop som chodil zatejpovaný. Na tom masterclasse to ináč uvidíš, že ak tam mám zatejpované celé rameno, mi tu trčia také čierne veci na hrku. Proste naozaj skoro 2 mesiace som bol zatejpovaný a na tabletkách. A môžem povedať, že to bola asi druhá najväčšia výzva po tom stávaní toho štúdia. Takže vidíš, aj my, nazvime to ľudia, na ktorých spočinul pohľad pána Baroka, aj my máme každý rok nejaké výzvy. A potom sú to samozrejme aj tie príjemné veci. Vlastný projekt, ktorý som nedávno dokončil, medzi sviatkami možno nájdeš už konečne ako prvé fotky, podarilo sa mi zasnúbiť. Proste to sú všetky výzvy, ktoré rieši každý človek. Daj mi aj ty vedieť do toho komentáru, či ty si mal v roku 2022 nejakú výzvu inú ako lockdown a iné výzvy, čo sa tam nerieši na tom našom hradnom kopci, lebo to sú výzvy same o sebe. Vôbec sa vysomariť z toho, čo nám naši vládni predstavitelia sa snažia povedať, navrhnúť, urobiť. Tie výzvy dáme úplne že bokom. Ale povedz mi, daj mi vedieť aj ty do komentára o tvojich súkromných výzvach, ktorým si čelil tento rok, nejaké výzvy, ktoré si si dal na ďalší rok, lebo my máme pre teba s Mišom Barokom a s našim portálom Lens Brothers pripravenú jednu novinku, ktorú chceme v januári alebo vo februári spustiť. Tiež to bude obrovská výzva pre nás, aby sme to stihli sfinišovať, lebo však to poznáš. V oktobri si poviem, že v decembri už nepracujem. 23. decembra vypínaš fotoaparát. Klasika. Takže aj my máme svoje výzvy, dúfam, že sa nám ich podarí zapracovať. A týmto ťa zároveň chcem tak trošku navnadiť, že nezabudni nás sledovať aj v novom roku, lebo máme pre teba pripravené také novinky. Takže všetko dobré do roku 2023, užij si sviatky a ja sa na teba teším na tom našom novom projekte, ktorý pripravujeme 23.